Prajem vám unikátny, talentový útorok. Týždeň uletel ako voda a máme tu opäť stretnutie s talentmi. Pozdravujem vás, veľmi sa teším a verím, že vás tu dnes niekoľko bude, ktorí sa zaujímate o to, ako vám môžu talenty pomôcť v vašej kariére, či už v práci, v zamestnaní alebo v podnikaní. Ale kým sa do toho pustíme, aby som naplnila tú tému, budem veľmi zvedavá, či ma je počuť a vidieť a budem nesmierne rada, ak mi do komentov napíšete, že je všetko v poriadku, pretože tí z vás, ktorí ma sledujete, možno viete, že som mala raz problém so zvukom, tak teraz si to overujem, i keď skúšky som robila, samozrejme, všetko fungovalo na jedničku. A som veľmi zvedavá, nielen to, či ma je počuť a vidieť, ale odkiaľ vlastne sledujete toto moje live vysielanie, pretože viem, Marianka píše, áno, je ma počuť, ďakujem. Marianka, viem, že ma sleduje dokonca z Nemecka, čo sa veľmi teším. Anička, áno, všetko je OK. Dievčatá, som nesmierne rada a verím, že tu so mnou tých 20-30 minút vydržíte a pomôžete rozvinúť debatu k tomu, ako nám môžu pomôcť realizačné talenty v našej kariére a v podnikaní. Tak, poďme teda na to. Ja mám pre vás samozrejme pripravenú prezentáciu. Ju zapnem. A dnes idem trošku inovatívne. Veľmi sa teším z toho, že vám budem konečne môcť ukazovať, o čom budem hovoriť, pretože naštudovala som si môj talent learner, ktorý ho tu máte, viete, o čom píšem, napíšte, či je tu niekto s tým talentom learnerom. A naštudovala som si, ako robiť prezentáciu s iPadom a zároveň mať aj ceruzku a ukazovátko. Tak verím, že bude všetko fungovať, tak poďme na to. Aby sme vlastne pre tých z vás, ktorí prvýkrát počujete o talentoch a nerozumiete tej našej talentovej terminológii, v tom dobrom slova zmysle, pretože každý sme odborník v niečom, lebo každý sme unikátny. Tak, ja vám veľmi rada predstavím, prečo by ste tie talenty mali poznať a ako by vám mohli pomôcť v tej kariére. Aj Blanka sa pridala, aj Oliver, teším sa, som rada, že vás je tu zopár a verím tomu, že časom vás pribudne. Pretože samozrejme začína byť to letné obdobie a ľudia sa veľmi často zdržávajú vonku, ale teším sa a verím tomu, že máte telefóny v ruke a sedíte niekde na kavičke. Takže poďme na to, aby sme nestrácali čas. Tak, ako som slúbila, dnes sa povenujeme tým talentom v realizačnej doméne. A tí z vás, ktorí tento obrázok vidíte prvýkrát, nebojte sa, všetko vysvetlím. Tak vlastne pracujem s metodikou Gallup. Metodika Gallup rozdeľuje naše talenty, ktoré vám popíše, ktorých je 34. Každý jeden človek, keď si urobí tento test, tento assessment, tak mu Gallup vygeneruje 34 talentov. Ale čo je úžasné, že on nám tieto talenty rozdelí do 4 skupín, do realizačnej, do skupiny vplyvu. My tomu v Gallupe hovoríme, že sú to domény. Takže teraz, keď budete niekde čítať v mojich príspevkoch alebo u mojich kolegov domény, už budete vedieť, budete doma. Tretiu doménu máme budovanie vzťahov a štvrtú doménu máme strategické myslenie. Dnes som vám slúbila a je to zámer, dneska sa budeme fokusovať na realizačnú doménu. Ale kým sa do toho pustím, tak som veľmi zvedavá, kto z vás, čo ste tu, máte váš test talentov podľa metodiky Gallup. Stačí, keď napíšete áno, alebo ak ste takí odvážnejší a napíšete tam ešte aj, ktorá skupina talentov, ktorá doména talentov u vás rezonuje alebo napreduje, je tá prvá. Lebo dôležitá vec, všetky tieto 4 domény máme všetci. Len každý podľa tej našej unikátnosti máme to poradie alebo to množstvo tých talentov, ktoré sú tu, k tomu sa tiež dneska dostaneme, máme rôzne. A podľa toho, ako nám vlastne tie talenty s tými doménami pokračujú v tom popise 34, podľa toho sa všetci chováme. Blanka Kleštíková, ja ho mám vynikajúce.
Ďakujem. Ľubo, strategická doména. Áno, vidím, že už ovládaš tú našu terminológiu a ďakujem, že si to tak správne napísal. Blanka nám ešte píše, prvú mám konzistentnosť. Blanka, pre tých, ktorí nerozumejú v tom dobrom slova zmysle, tak tá konzistentnosť, to je vlastne talent konzistencii v realizačnej domene, o ktorej sa dneska budeme baviť. Veľmi sa teším a som zvedavá, čo k tomu poviete. Oliver, môj manžel, ja mám prvú práve realizačnú domenu. Áno, o tom budem práve dneska hovoriť a budem nesmierne rada, keď sa pridáš a dáš tvoju spätnú väzbu k tomu, ako tá realizačná tvoja prvá doména, čo to vlastne v živote znamená. Ďakujem. Anička, ja mám Galup, u mňa napreduje vzťahová doména. Takže pre tých z vás, ktorí ste tu prvýkrát, vzťahová doména je táto. Je to týchto 9 talentov, ktoré majú na starosť budovanie vzťahov. Ale nebojte, aj k tým sa dostaneme a pôjdeme postupne. Ja som si tak naivne predstavovala, to bola moja predstava, že tieto moje livey budete sledovať postupne. Urobila som ich ako seriál. A dostala som veľmi dobrú spätnú väzbu od pani Jany Bartíkovej, ktorej ďakujem. Ma upozornila, že každý live musí byť samostatná jednotka. Takže ja sa dneska zafokusujem na tú realizáciu, ale som veľmi rada, že tu hovoríte a nebojte tí z vás, ktorí ste zvedaví práve na tú vzťahovú doménu. Dostaneme sa aj k tomu, ak ma budete vlastne v čase sledovať. Marianka, môj prvý realizačný talent je až na 12. mieste. Parádne info, toto si necháme do otázok a do odpovedí. Na toto ešte určite zareagujem, pretože to má aj súvis s tým, ako tá realizačná doména sa u nás prejavuje, či len v pracovnom, ale aj v osobnom živote. Takže Marianka, ďakujem. Jožko Kolek, neuveriteľné, veľmi ďakujem, že takto reagujete. Hneď má moje ovplyvňovacie talenty. To sú tieto, a vidíte tam k tomu popis, majú veľkú radosť, že so mnou interagujete. A Jozef, tiež môj klient, pozdravujem ťa, pozdravuje z lesa, lebo žije v takej oblasti a má strategickú domenu. Takže pre tých z vás, ktorí ste tu prvýkrát, strategické myslenie. Tomu hovoríme strategická domena. A to je týchto 8 talentov. A moja dcéra, strategická domena tiež. A ešte tu máme Evička Drabišťáková, strategická doména tiež. Dobre, takže postupne, keď pôjdeme, nepôjdem teda porade, že najprv realizačná, potom vplyv, potom budovanie, vzťahová stratégia, ale sľubujem vám, že v ďalších pokračovaniach sa teda povenujeme tej strategickej doméne, aby ste dostali tí, čo ste tu, najrýchlejšie odpovede. Ale to ešte chvíľočku bude trvať a poďme sa teda povenovať tej realizačnej. Ešte raz veľké ďakujem za vaše zdieľanie. Moje ovplyvňovacie talenty sa teraz potešili, ale poďme na tie realizačné. Takže, ja som si tu pre vás prichystala slajdík, kde máme popis k realizačnej doméne. To je vlastne tu. To si viete prečítať bezo mňa. Ale čo to má vlastne spoločné, tá realizácia s tými talentmi? Prečo by ste to mali poznať? To je tam aj tá moja otázka. No je to kvôli tomu, že čím lepšie budete poznať tie vaše talenty, tak tým lepšie, prirodzenejšie si viete nájsť prácu, kariéru, v ktorej všetkých týchto vašich 9 talentov budú ako ryby vo vode. Jedna dôležitá vec. Ja budem na týchto mojich liveoch vždycky hovoriť o určitých talentoch, o určitej doméne, ale bude to vždycky taká charakteristika, taký popis, ako dneska budeme mať realizačné talenty. Samozrejme, metodika Galup a vlastne množstvo iných assessmentov, ktoré fungujú, keď spojíte realizačnú doménu so vzťahovou, tak tieto dve domény, tieto skupiny talentov majú trošičku iný odtieň, trošičku inú farbu, trošičku inak sa budú prejavovať v tom vašom živote, v tej vašej kariére. Takže verím tomu, že si z tej realizácie dneska odnesiete veľa a budete rozmýšľať nad tým, ktorými talentmi, ktorú robotu by ste mohli robiť, ktorá kariéra by vám dávala zmysel. A ešte predtým musím povedať jednu veľmi dôležitú vec, aby som uviedla veci na správnu mieru. Vy môžete robiť prácu
s akoukoľvek doménou, s akýmkoľvek talentom. To je úžasné v metodike GAU. Hovorím to zvlášť pre tých, ktorí máte nejaké týmy alebo vedete nejakých ľudí a keď sa stretávam s takýmito firmami, podnikateľmi, tak zväčša mi kladú otázku, aký talent, aké talenty by ten daný človek mal, aby bol lepší. Manažér, líder, obchodník, budovač vzťahov. A ja odpovedám všetkých 34. Čo myslíte? Prečo? Skúste, kto z vás viete, prečo odpovedám všetkých 34? A kým si počkám na nejakú odpoveď, verím, že to niekoho napadne a dáte to. A dajte aj váš tip, čo si myslíte. Nemusíte to vedieť, však preto ste tu, že chcete vedieť niečo nové. A ja sa veľmi teším, pretože moje talenty sú teraz vo flow a môžem vás učiť a môžem vám odovzdávať informácie, ktoré mám. A odpovedám, že všetkých 34 talentov, lebo ak chcete robiť prácu a budete mať len skupinu v prvej desiatke realizačných talentov, alebo budete mať skupinu, Matúš odpovedá, schválne som stíšila hlas, aby si našiel tú svoju. Matúš, áno, Matúša tiež poznám, ďakujem, že si tu, nesmierne sa teším. Tak ja to dám, preložím to ešte. Vo firmách hovorím, že môžu mať akékoľvek talenty, s ktorými im dáva zmysel tú prácu robiť, len je dobré, a preto tie talenty je dôležité poznať, vedieť, s ktorým talentom, ak má niekto talent achiever v tej realizačnej doméne, no ak budete od neho chcieť, aby si nič neplánoval, nič nepísal, a aby robil niečo len tak náhodou a dáte mu takú kompetenciu, že však niekedy občas urob toto a toto, tak ste ho práve vyhodili zo sedla. Pretože talenty, keď ich poznáme, a to budem viacej razy opakovať v tom dobrom slova zmysle, je náš prirodzený spôsob myslenia, cítenia a chovania. To znamená, že keď viete, čo tá vaša realizačná doména s týmito 9 talentmi, s 1, s 2 alebo až s 12 potrebuje akú kompetenciu, tak budete v tej kompetencii ako ryba vo vode. Vrátime sa do toho detstva. Budeme robiť veci s ľahkosťou. A to všetci predsa chceme. Chceme chodiť do práce, ktorá nás baví, v ktorej sme angažovaní, ktorá nás teší, ktorá nám dáva zmysel alebo je pre nás dôležitá a prinášame nejaké hodnoty. A nikoho z nás nebaví chodiť do práce, kde niekto vám stúpa po krku, neustále vás naháňa, neustále vás kontroluje a chodíte tam iba kvôli peniazom. Takže ak sa vrhnete na vaše talenty, viem vám slúbiť na základe mojej 9,5-ročnej praxe, že nájdete tú prácu snov, u niekoho rýchlejšie, u niekoho pomalšie, ale je to možné. Ja tu vidím ďalší komentár, ďakujem Marianka, lebo je to o tom, ako to robíš a niečo robíš. Presne. Len ako to robiť prirodzene, k tomu nám presne pomôžu tie naše, a dneska ideme na tie realizačné talenty. Takže ja tu mám už pre vás aj takú malú pomôcku, pretože realizačné talenty čo potrebujú? Potrebujú mať nejaký cieľ. Tí z vás, čo máte realizačné talenty, dajte spätnú väzbu, či to tak máte, či rozmýšľate nad tými cieľmi, sú pre vás tak dôležité, alebo ani nie. Poďme sa na to pozrieť cez váš pohľad, pretože každý, ako ja hovorím, je unikátny. Ďalšia vec, realizátor, realizačná doména potrebuje mať plán a kroky. Potrebujú mať tú rutinu, to znamená veci, ktoré sa opakujú, ktoré majú každodenné opakovanie. A niekto to, keď má zo 2 talenty, stačí 1-2 veci do dňa. A tí, čo majú, tak ako tu písal môj manžel, že ich má tiež dostatočne veľa, ak majú viacej, 4, 5, 6 talentov, a zase každý sme iný, tak potrebuje tú rutinu pravidelnejšiu. Tak. A teším sa, že píšete Anička, pretože ak poznáme svoju hodnotu, je to pravda, nájdete pomocou nich svoju prácu snov. Ďakujem, preto sa aj tie moje livey, aj ten dnešný príspevok menuje realizácia ku kariére. Slovičko snov som tam už nedala, ale teším sa, že to tak je. Dobre, nepreskočila prezentácia, vôbec nič sa nedeje, vrátime sa.
A sme naspäť. Anička, ešte raz ďakujem za tvoj komentár a za tvoj pohľad. A poďme teda pokračovať. Poďme pokračovať s tou realizačnou domenou v tej kariére. Takže hovorila som rutina. Kto z vás, čo ste tu, potrebujete a milujete rutinu? Ktorý z vás to tak máte? Ktorý si v tom vyslovene ho viete? A kým napíšete, ja vám dám ešte jeden tip teda k tej práci ku kariére. Ľudia so silnou realizačnou doménou skutočne potrebujú mať prácu od pondelka do piatku, najlepšie od 8. do 17. do 16:30. Tá rutina toho každodenného rituálu ísť istú hodinu do práce a istú hodinu sa vrátiť je práve tá realizačná doména. Takže ak chcete, aby vaši ľudia, vaši kolegovci sa cítili dobre a vy ste ten, ktorý máte radi tú rutinu, ale vaša kolegyňa má radšej prácu z domu, alebo má radšej, že príde jeden deň o 9, o 8. Prosím, nepozerajte sa na neho, že padol z oblakov, alebo že niečo urobil inak. Nezabudnite na to. Asi to hovorí o tom, že nebude mať silnú realizačnú doménu, pretože potrebuje pracovať vo vlnách. A je to tiež v poriadku. Je len dôležité, aby ste s tou kolegyňou alebo s tým tímovým parťákom, alebo ak ste tu manažeri a lídri, ak potrebujete mať tých ľudí na pracovisku, aby ste si s nimi určili čas, kedy ich tam potrebujete mať všetkých, či už online alebo naživo. A ja sa teším, ja tu mám ďalšie komentáre, takže poďme na to. Blanka píše, ja mám domény exekutíva v prvej desiatke až 5 talentov. Rutinu ja môžem, vyvoláva to vo mne pocit istoty. Blanka, to je presne to, o čom tá realizačná doména je. A je to v poriadku. Ak Blanka, je pre vás dôležité mať tú rutinu, lebo je to váš pocit istoty, robte to. Nepozerajte sa, ja to hovorím v tom dobrom, všetkým mojim klientom aj ľuďom, s ktorými pracujem. Nepozerajte sa na to, ako to má váš kolega, kolegyňa, manžel, manželka. My s manželom máme úplne opačné talenty. Ale pozerajte sa na to, ako vám tie realizačné talenty veľmi pomôžu. Pretože tá rutina je ten pocit istoty. Veľmi ďakujem, Blanka. Teším sa. A Matúš nám píše, že ja, to znamená, že tiež treba rutinu. A ďakujem môjmu manželovi, že sa zapojil tiež. Áno, môžem na neho prezradiť, mám to dovolené, že on každé ráno potrebuje pravidelne a najlepšie v ten istý čas cvičiť. Musí to byť, je to rutina. Keď chodil do práce, chodil v ten istý čas od do. Ja s opačnou ovplyvňovacou doménou, to je tá pomarančová, tie pomarančové talenty, ku ktorým sa tiež časom dostaneme, práve naopak. Mne v kariére a vám, ktorí tu máte ovplyvňovacie talenty, iste mi dáte za pravdu, že my potrebujeme takú tú určitú voľnosť. Ale všetko je v poriadku. Každý sme unikátni a každý to máme tak, ako to máme mať. Ja tu mám od Marianky krásnu otázočku. Ešte som sa nedostala k talentom, ale super, ďakujem. Marianka píše, ak má achiever plán, ktorý nesplnil, ako mu pomôcť. Takže poďme vysvetliť. Achiever je vlastne tento prvý talent. Aby ste mu rozumeli v preklade, vo veľa veciach budem používať anglické názvy talentov. Je to len kvôli tomu, aby sme sa vedeli zladiť, pretože preklad v češtine, preklad v slovenčine je trošičku taký iný a nie celkom sa niektorých talentov zhoduje. Ale poďme teraz na toho achievera. To je práve to, čo som hovorila, že ten achiever potrebuje mať plán. To je jeden z talentov v realizácii, ktorý je tam hneď ako prvý. Prosím, neznamená to, že je prvý, že je najsilnejší, ale tí z vás, ktorí to poznáte, viete, že vlastne týchto 9 talentov sú zoradení podľa abecedy. Tak poďme k tomu achieveru odpovedať na otázku. Alebo inak, čo by ste poradili Marianke vy? Však ja viem, že ste tu zdatní, ktorí už o talentoch máte nejaké info. Ako by ste vy riešili vec, že achiever nesplnil plán? Ako by ste mu pomohli? Marianka, verím, že počkáš na odpoveď a ja zatiaľ budem ešte pokračovať, aby sme stihli, lebo som slúbila, že budeme 20, maximálne 30 minút. A mne teraz padli oči na hodinky a vidím, že už máme 19:44, čo sa mi nechce ani veriť, takže ďakujem, že ste ma tak zaujali a tak rozbehli s tými vašimi otázkami. Ale ešte kým odpovieme na toho achievera, nebojte, vrátime sa k nemu určite, tak vám chcem povedať jednu vec. Prečo je tu vlastne
tých 9 talentov, je to kvôli tomu, že všetkých 9 talentov spadá po tú realizačnú doménu. Majú nejaké približné charakteristiky, ktoré ich vlastne preto i Gallup dal do tejto jednej skupiny domény. A už keď sme hovorili o tej realizácii s kariérou, tak určite mi dáte za pravdu, že tí z vás, ktorí máte silnú realizačnú, potrebujete teda prácu, kde budete mať ten rutinný prístup. Ďalšia vec, keď sme hovorili o tom cieli, krokoch a plánoch, potrebujete mať prácu, kde nebudete vyrušovaní každú chvíľu. Čo to znamená? Predstavte si, že ten realizátor si dá si cieľ dňa, urobí si kroky, z toho mu vyjde ten plán a teraz príde jedna kolegyňa, druhá kolegyňa, alebo si predstavte takéhoto realizátora v obchode. Predstavte si ho, že je na pozícii, ako sa tomu hovorí, podpora zákazníkom. Dajme tomu v Orange alebo v Outu, to je úplne jedno. A každú chvíľu mu tam príde niekto iný. A on má plán, čo všetko ešte vybaví, kam zavolá, koľko klientov chce vybaviť. Čo myslíte? Ako sa ten realizátor v tej práci bude v takejto práci cítiť? Takže dala som ďalšiu otázočku. Realizátori, ktorí tu ste, ako by sa vám páčila práca, kde budete, dá sa povedať, neustále vyrušovaní? Kde ten váš plán vám budeme my ako zákazníci narušovať? Ako by sa vám tak pracovalo? No? Nič neurobí. Matúš, správny postoj a pohľad. Nič neurobí, ale bude frustrovaný z toho, pretože stratí istotu, pretože mu niekto narušil ten plán. Čiže preto je dôležité, keď si hľadáte prácu, a ako píše Marianka, bude sa cítiť na figu, presne tak, nebude angažovaný, áno, Blanka, ďakujem, áno, začne byť podráždený a to nie je tým, že nerobí, že by bol nahnevaný pre niečo, ale je to práve preto, že sme vstúpili do jeho talentov a urobili sme mu veľmi veľa zmien. Takže tí z vás, čo máte realizáciu, skúste pouvažovať, koľko času máte v tej vašej práci na to, aby ste robili veci krok za krokom. Aby ste išli podľa toho vášho plánu, podľa tých vašich krokov, podľa tých vašich cieľov. A to je tá pozitívna vec, že vy ste tí úžasní ľudia, ktorí dáme náplň, my všetci vo firmách ich chceme, a oni si sadnú, naozaj ako môj manžel si sadne a on sedí a robí tie kroky, odfajkáva si tie kroky a pokiaľ nie sú všetky odfajkané, sa nepostaví z tej stoličky. No ja ako ovplyvňovač potrebujem tam tú zmenu, ale aj to je v poriadku. Takže páči sa mi, jak ste sa rozbehli, katastrofa, áno. A tu máme, Slavka nám píše, nenechá sa vyrušovať. Áno, predstavte si, že ste v tej predajni a je tam ten realizátor a vy od neho niečo chcete a on ťuká a píše tie maily alebo odpovedá alebo dopisuje nejaké veci z predchádzajúceho klienta. No asi sa ani vy nebudete cítiť dobre. Takže realizátor si potrebuje nájsť prácu a kariéru, kde si bude vedieť sám naplánovať, ale pozor, samozrejme nie naplánovať celý deň. To môže eventuálne, keď bude pracovať sám a keď bude pracovať na nejakých krokoch, napríklad na nejakej metodike a bude mať týždeň pre seba, kde si urobí ten plán a bude robiť. Len pre realizátora je zmena veľmi ťažká vec, keď to má byť veľmi často. Ale všetky talenty sa vedia s tým vyrovnať. Ale o tom sa budeme baviť pri konkrétnych talentoch, ak ma budete sledovať. A ešte jedna dôležitá vec. Neznamená to, že nemôžete robiť v obchode. Hej? Nemôžete robiť support. Môžete, ak budete mať silné ďalšie talenty, tie vzťahové, tie modré, o ktorých som hovorila. A ja vám ich ukážem, lebo raz je vidieť lepšie, ako iba počuť, takže Slavku sme odpovedali. Takže ak bude mať realizátor aj vzťahové talenty, tak bude môcť presvičovať medzi tými svojimi talentmi. To je to, čo som hovorila aj na začiatku, že nikdy sa nemôžeme pozerať na človeka len
cez nejaký jeden talent, alebo len cez nejakú jednu doménu, lebo nezabudnite, že všetci máme tieto 4, ale každý máme tú rozdielnosť, máme iné množstvo. Gallup prišiel na to, že vaše poradie 34 talentov, keby sa mohlo u niekoho opakovať, tak to bude 33 miliónty prvý človek. A to je už čo povedať. A ja k tomu dodávam, že určite bude žiť v inej krajine, teda určite predpokladám, bude žiť v inej krajine, bude mať iné návyky, iné hodnoty, inú kultúru. Takže preto si dovolím tvrdiť, buďte sami sebou a buďte unikátni a využívajte tie vaše talenty realizačné, tak ako najlepšie vyhovujú vám. A hľadajte si tú prácu, v ktorej budete môcť udržiavať ten svoj plán, tie svoje kroky a budete môcť sa vlastne tým pádom fokusovať na tú vašu prácu a budete spokojní aj s tou prácou od pondelka do piatku. A ja sa vrátim k Mariankinej otázke. A ak máte otázky, budem nesmierne rada, ak mi ich napíšete. A Marianka, kde sa mi to stratilo? Tu, nestratilo, máme. Takže poďte s otázkami, lebo máme 18:26, aby sme všetko stihli. Takže, ak má achiever plán, ktorý nesplní, ako mu pomôcť? No, vieme, že je to ten plánovač, že potrebuje byť produktívny, to je ten preklad, to znamená, že on musí mať veľa tých plánov a veľa napísané v tom tudučku. A ja tu mám, Marianka, pre teba odpoveď od môjho manžela, ktorý ti dáva, hľadal by som dôvody, ktoré v budúcnosti by som sa snažil eliminovať. Zrejme bol plán moc napätý, alebo teda naplnený. Oli, ďakujem za tvoj pohľad. Áno, a ja to iba doplním, že aby ten achiever, ten realizátor a všetci, ktorí máte tú exekutívu, dávajte pozor na jednu vec. Viete, že deň má 24 hodín a samozrejme v robote sme 8, 10, 12 hodín. A tip pre vás, pre realizátorov, aby sa vám nestalo, že potom ste večer nespokojní, lebo to tudučko, ten plán, ktorý tu mám, tento plán ste nesplnili, tak vy vlastne tie vaše talenty, celú tú vašu realizačnú doménu otočíte proti sebe a ste frustrovaní. A existuje na to, tak ako hovorí Oli, existuje na to jednoduchá pomôcka. Naplánujte si iba toľko, koľko viete, že zvládnete a neplánujte si, to je moja osobná skúsenosť s mojimi klientmi, ktorí majú realizačnú doménu silnú, ktorá je prvá a majú tam veľké množstvo tých talentov. Naplánujte si tam napríklad 80%, hlavne keď pracujete s ľuďmi. Vy keď máte nejaký tím a pracujete s nejakými ľuďmi, nezabudnite, že aj oni vás potrebujú, že potrebujú od vás nejakú spätnú väzbu. A to si vyžaduje čas. A ak vy si naplánujete na celých 8 hodín prácu, lebo potrebujete naplniť cieľ, kroky a plán, tak potom večer, keď budete odchádzať, buď tam zostanete veľmi dlho, alebo ako písala Marianka, budete veľmi nespokojní. A vlastne si vaše talenty otočíte, ako keby ste si z nich urobili slabú stránku. A pozerám, ak budete mať ešte nejakú otázočku, píšte. Ja mám ešte pre vás jeden tip. V rámci kariéry, aby sme sa držali toho fokusu, ktorému sa dneska máme venovať, a nebojte, všetky talenty pôjdeme postupne, každý live a budeme sa baviť o tom talente, akú rolu miluje a akú rolu neznáša, aby sme vedeli tú prácu spolu identifikovať. No a pre tých z vás, ktorí pracujete v tíme, pracujete s ľuďmi, alebo máte nejakých kolegovcov, ktorí sú silní v tej realizácii, sú silní vidíte, že si urobia cieľ, urobia si kroky, majú perfektný plán, aj to dosiahnu, tak veľmi často sa mi stáva, že potom týchto ľudí automaticky povýšia na nejakého manažéra, lídra, riadiaceho pracovníka. No a veľa razy sa stane to, nehovorím, že vždy, ale veľa razy sa stane to, že zrazu tento človek ako keby s tými krokmi, s tým cieľom padal dole. Všetci sú prekvapení, čo sa deje. Prosím, je to vtedy, ak toho realizátora dáte do úlohy, pretože máte to tak nadstavené vo firme a tak sa to klasicky robí a on sa moc neozval, pretože on je ten vykonávač, dáte ho do úlohy lídra alebo manažéra. A tam vtedy nastáva ten problémik, že jednoducho tí ľudia ho vyrušujú. To neznamená, že ten človek nemá rád ľudí, ale vlastne mu narušujú ten jeho plán a harmonogram.
Takže ja by som vám všetkým, ktorí pracujete s ľuďmi, máte tam tých šikovných vykonávačov, predtým, ako ich chcete posunúť na vyššiu pozíciu, opýtajte sa toho realizátora, ako on s tým rezonuje, ako si bude vedieť potom tie ciele, či mu to dáva zmysel. A dám vám zase, sa vrátim k tej našej celkovej tabulke, aby ste vedeli. Ak bude, aby ste vedeli aj príklad, že je to aj možné, že to neznamená, že realizátor nikdy nemôže byť manažer alebo líder. Absolútne to tak nie je. Ale ak bude mať silné len realizačné talenty v tej prvej desiatke, pozrite, je ich až 9, tak on viacej sa bude zameriavať na to, aby ho nikto nevyrušoval. Ale ak to bude realizátor, ktorý bude mať niekoľko talentov a bude mať väčšinu talentov vo vzťahovej doméne, tak sa mu môže stať a môže cítiť, že to manažovanie ľudí je pre ňoho správne. Pretože vie si urobiť aj plán a vie sa aj prispôsobiť tým ľuďom a vie s nimi interagovať. Je to pre neho prirodzené. Ale neznamená to, že realizátor nemôže robiť manažera. Len som to chcela zdôrazniť, aby to bolo jasné. Ešte to vidím od Marianky. Ak mu to naplánuje šéf. Marianka, ak mu to naplánuje šéf, tak to je zväčša vtedy, že ten človek je silný v tej realizácii, šéf ho zaškatulkoval v dobrom slova zmysle do tej realizácie a možno ten človek menej komunikuje o tom, čo je už jeho plán a čo je nad jeho plán. Je to zase prepojené s talentom communication. Prosím, aj keď ste šikovní realizátori, berte si úloh len toľko, koľko zvládnete. Však postupne pri tých talentoch si budeme hovoriť, ktorý talent sa potrebuje naučiť v tej realizácii, v tejto časti. Hovoriť nie, pretože je to pre neho docela problematické. Takže Marianka, odkomunikovať šéfovi a zobrať si len toľko, aby večer ten realizátor alebo ten achiever išiel domov spokojný s tým tudučkom. Lebo pre toho achievera, už keď si to načetla Marianka, ďakujem, je naozaj veľmi dôležité to uspokojenie, tá angažovanosť je vtedy, keď si to môže odfajkávať. A my všetci chceme mať v tímoch, vo firmách, v kancelárii so sebou, v manželstve ľudí, ktorí sú angažovaní, ktorí sú spokojní. Takže dajme im tú možnosť. Marienka píše, že ďakuje, super. A ja tu mám ešte od Blanky. Blanka, ďakujem, nevšimla som si to presne. Potvrdzujete to, čo hovorím, komunikovať, že to bolo priveľa. Človek, keď je pod tlakom, začne robiť chyby. Presne tak, to je jedna vec, ale pre toho človeka, realizátora, zase keď má toho viacej, nesmie ten šéf zabudnúť, že zrušil mu angažovanosť, lebo mu dal o mnoho viacej úloh a on keď pôjde večer domov, nebude to mať odfajknuté. Tak, čas sa nám docela naplnil. Ja sa veľmi teším, že ste tu dneska boli so mnou a že ste tak interagovali a že ste mi reagovali na to, čo som hovorila. Ja tu ešte vidím odpoveď od Blanky, ktorú som si teraz všimla, že by zistila z príčinu nesplnenia, mohli by byť objektívne, alebo aj veľa úloh, možno by som určila priority, môj pohľad. Blanka, perfektne, zhrnula si to, ešte doplnila o to, čo som hovorila. A to, čo tam ja vidím a cítim, podľa toho, ako si vravila, že máš 5 talentov, v prvej 5-ke tie realizačné talenty, tak tam cítim talent fokus, ktorý je o slovičku prioritizovať. Ale o tom sa budeme baviť zase postupne, na čo sa nesmierne teším. A ukončila by som to dneska asi tým, že tak ako hovorí Gallup, všetci môžeme robiť čokoľvek, len je pre nás dôležité a správne vedieť, ktoré tie talenty v akej činnosti, v akej roli budú mať to flow. A k tej realizačnej domene by sa dalo hovoriť veľmi veľa, veď viete tých, s ktorými konzultujem, že keď sa do toho pustíme a rozoberáme tie talenty, tak je to na dlhšie. Ak budete mať otázky k tej realizačnej domene, ja sa sem na LinkedIn veľmi často vraciam a sledujem, či tam niečo komentujete. Kľudne tam napíšte, ja vám dám na to určite veľmi rada spätnú väzbu. A poďte, ak máte chuť a vám napadla ešte nejaká otázočka k tomu, o čom sme sa dneska bavili, tak budem nesmierne rada. Ak nie, tak samozrejme sú ľudia, a to vieme podľa talentov, ktorí potrebujú tie veci riešiť intimnejšie. Neváhajte mi napísať buď sem do komentárov, alebo na môj Facebook, alebo do e-mailu, alebo kľudne
aj zavolať. Som veľmi rada, keď môžem ľuďom pomôcť a povzbudiť ich. A nezabudnite na to, že čím lepšie budete poznať tie vaše talenty a budete ich vedieť identifikovať v rôznych činnostiach, tým ľahšie sa vám bude pracovať, tým viacej bude spokojný váš šéf, váš kolega, pretože nebude vás musieť kontrolovať a bude vám môcť len robiť mentora, ako je to správne, ako by to malo byť. Len vás posúvať a pomáhať vám pozrieť sa na veci z iného uhla. Takže ja vám ďakujem za dnešok, nesmierne som si to užila. Ak bude od vás otázka vrátiť sa k realizačnej domene ako takej, veľmi rada to urobím. A čo nás čaká na budúce? Ja viem, že nie všetci budete sledovať všetky livey, ale pre tých z vás, ktorí sa pripojíte aj na budúce, aby ste vedeli, budem mať hostia práve k realizačnej doméne a bude hovoriť o tom, v akej práci on tú svoju realizáciu využíva. Kedy sa cíti ako ryba vo vode. Aj toto bude obsahom mojich liveov, aby to nebolo len o tom, čo hovorí Dáša a čo hovorí metodika Gallup, ale aby ste zažili aj tých mojich klientov v praxi. A ak niektorí z vás budete mať chuť prísť na takéto live a odprezentovať, ako ste tu dneska parádne, vás tu bolo veľa stratégov, budem nesmierne rada a veľmi rada vás sem pozvem, pretože je nás veľmi veľa a každý môžeme robiť množstvo vecí. A mám veľmi veľa klientov, ktorí vedia, čo by chceli robiť, len si to potrebujú cez tie talenty potvrdiť. A mám potom veľa klientov, ktorí sa hľadajú, takže budete pre nich veľkou inšpiráciou. Takže ja sa s vami pre dnešok rozlúčim. Ďakujem, Matúš. Toto moje ovplyvňovacie talenty veľmi pohľadkalo a potešilo a ešte viac sa budem prichystávať na budúce. Anička, tiež ďakujem aj za tie srdíčka, teším sa. Verím tomu, že to prinieslo pohľad na tú realizáciu, aspoň taký maličký, lebo my sme urobili len také maličké svetielko. A prajem vám ako inak unikátny talentový útorok a teším sa na vás o týždeň. Majte sa krásne, pozdravuje vás Dáša, srdcom talentiačka. Majte sa, ďakujem.